Situácia sa zlepšuje, ale súčasne aj zo strany pána hlavného hygienika a ministra zdravotníctva bol silný apel, aby sme zatiaľ ešte podržali takýto stav právnych zákazu vychádzania a ja si myslím, že predpokladám, že budúci týždeň to budeme vedieť radikálne vyriešiť. Čo hovoríte na incidentu pána Ševigu, keby ste sa mohli vyjadriť? A bude k tomu tlačová konferencia spoločná. Ale váš postoj osobný. Takže určite myslím, že by to ani bolo korektné, môj kolegovi. Ešte ak sa môžem opäť k Sputniku, vy ste študovali tú zmluvu. Aktuálny stav je, aký, komu teda platí ten Sputnik, patrí ten Sputnik vzhľadom na to, že peniaze nám vrátili a stále ho máme na Slovensku. A vidím, že by ste chceli nejakú právnu analýzu k tomu. No, ja myslím, že to treba teraz smerovať ministrovi zdravotníctva, že to, aj toto mi príde nekorektné teraz k tomu dávať takéto. Aspoň ako vnímate tú podmienku, že by sme mali zaplatiť za všetky dodávky aj napriek tomu, keby sme ich neprevzali? A tak to teraz citujete z odmluvy. Ja som hovorila, že najprv museli byť ponúknuté také dodávky a potom by nastala táto situácia a ja si myslím, že je tam nejaký priestor, bez toho, aby som teraz rozoberala, do aké miery je tá zmluva výhodná alebo nevýhodná, tak mi sa javí, že je tam jeden priestor pre Slovensku republiku, aby aj pri tej ponuke mohla to riešiť s ruskou stranou a vyhlása tomu plateniu, ak nebude proste dôvod na poberanie tých dávok. Ešte možno taký stranický postoj celkovo k tejto téme vzhľadom na to, koľko už teraz máme vakcín a Sputnik ešte stále nie je zaregistrovaný EMO. Budete možno apelovať v rámci koalície, aby sme už vôbec nepoužívali, alebo ste takého názoru, že ak ľudia chcú, tak do im ho dajme? Ale tak ja myslím, že k tomuto je náš názor absolútne konzistentný, že vždy za to, aby sme sa očkovali registrovanými vakcínami a keď Sputnik bude registrovaný, aby som to určite nikomu nebránila. Pani ministerka, čo sa týka možných výhod pre zaočkovaných, vy ako ministerka spravodlivosti by ste to presadzovali, alebo vidíte tam nejaký problém? Výhody pre zaočkovaných? Uh-huh. Tak určite má to veľký zmysel sa o tom rozprávať aj do budúcna, pretože tie opatrenia, jedna vec je samozrejme núdzový stav, zákaz vychádzania a potom sú tu opatrenia zo strany hlavného hygienika, takže vlastne toto je na mieste, ja si myslím, že presne sa o tom rozprávať. Čo vlastne, keď opatrenia zo strany hlavného hygienika budú stále dôležité z ohľadom na stav pandemický, z ohľadom aj na stav zaočkovanosti, či vlastne tí, ktorí sú zaočkovaní, aké riziko oni predstavujú v rámci šírenia ochorenia v pandémii a potom to treba vyhodnotiť. A v koalícii sa o tom bavíte teda, alebo nie? Ja si myslím takto, asi by sme nemali klamlivo niečo riešiť právne, akože rozumiem, že treba byť motivovaný. Ale ak je naozaj jednoznačné, že tí, čo sú zaočkovaní, tak nie sú šíriteľní, alebo takými šíriteľmi, keď tam takto povedať, nepredstavujú také riziko ako tí, ktorí nie sú zaočkovaní, tak by sa to tak je navesť asi, aby sa to aj nejakým spôsobom právne dobrazilo. Aj no, niektoré krajiny už pristupujú. A my naozaj no, presne skončiť. Tak, presne tak, akože však tá proporcionalita zásahu do našich práv a slobod musí existovať. To znamená, že ak je niekto menšie riziko ako druhý, no tak mali sme k tomu pristúpiť aj právnou úpravou. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Neviem, koho tam.